Na zápas sme sa veľmi tešili. V týždni sme skúšali si veľa vecí aj smerom k dnešnému zápasu, aj smerom do budúcna. Čiže boli sme veľmi dobre pripravení. Ten vietor nám to trošku narušil, ale myslím si, že chlapcov teraz baví futbal a to je to najdôležitejšie. Odohrali sme z našej strany veľmi dobre stretnutie a malo sa to skončiť podstatne výraznejším rozdielom, ale teší ma taká zaujatosť našich hráčov a dúfam, že to bude tak aj pokračovať ďalej. Na to sa nedá nejako pripraviť, lebo keď trénujeme, tak ten vietor paradoxne nefúka a keď ideme hrať, tak fúka, ale chlapci sa s tým vysporiadali veľmi, veľmi dobre, vedia, čo majú robiť na tom ihrisku a odohrali slušný zápas. Veľká pozitivita, pretože ten káder je dostatočne široký, dostatočne kvalitný a tešíme sa z toho, že momentálne pracujeme v takom počte, ako pracujeme. Mohli sme si dovoliť dneska posilniť našu 19-ku, posilniť naše B mužstvo. Ešte tam máme Zavoš zranený, takže keď sa to všetko dá do poriadku, tak to bude len plus. My sme už aj tento týždeň trénovali na prírodnej tráve, tešíme sa tomu, pretože trávnikári nám pripravili veľmi dobré podmienky na Srbské, takže sme viac menej tento týždeň sme od stredy absolvovali na prírodnej tráve. Budúci týždeň takisto sa presúvame už na prírodnú trávu a keď by nás nejak počasie nevyhnalo na umelú trávu, tak už by sme chceli tam aj zostať.